Ja budem plnú pamäť potom to vidíme. No dobré, a čo teraz? Teraz ja vyberiem random monster, Marko zapíše k nemu číselko, rozlejem vám ho a ty povieš, aký to podľa teba je a dáš mu tier od S do F. Dalo, ideme na to. Parastok, zdravím vás, to robia profesionáli, nepíte tak veľa energetický nápoj, mohol by vás poraziť. No, veru tak. Neviem. Neviem. Sa teším. To je nejaká energia. Energia, no. Energiu cítim. Pozitívny vibe. Ja to nefílujem. 1000 aura. 1000 aura. Plus 100 aura. Chicken Nugget Rizzler. Ohio Gizzler. Čo vám jebe? Brain robot. I'm gonna kill myself! Wow. I'm going to kill myself and it's your fault! Dobre, rozlejem vám ho, chalani. No potom nám to asi podá, neviem teda, či je faloslepý. Dávam iba tak, že na jazyček. Dobre, tak iba trošku daj, no. Iba tak, že na jazyček máte. Dobre, ne? Daj ruku, vystač ruku. Tu máš pohár. No. Dobre, nič viac ti z toho poháru. Tak, objednáme, ideme na to. To je ten, ovocné, to bude isto nejaký punč. Myslíš? Isto. Je to Tropical Fiesta? Daj vám ešte trochu. No však daj, keď už rozlievaš. Ale si to sedli zobral. To je veľká podobné ako Mangoloko, ale nie je to Mangoloko. To nie je Mangoloko, to je malo Mangoloko. Môžete piť, chalani, znova. Dobre, už nebojte, ale by to sedli zapie. Čiže Paolo typuje Tropical Fiesta a Pini čo? Podľa mňa to je Pipeline Punch a Betir. Ináč, akože nie je to také pankové teraz, keď sa na tým tak zamýšľam. Ale už som hlasoval. A však môžete zmeniť to nie, ale tak to už je. Však môžeš zmeniť názor, samozrejme. poradte. Podľa mňa to je Pipeline Punch, alebo to bude tá Rio Fiesta, či jak sa to volá. Ale rating potrebujem. Za mňa Betir. Do Bčka? Aha. A Paolo má tomu toľko. Ečko nie, Ačko nie. Si nájdeš materinu hlavu. Bčko súhlasím. Bčko? Dobre. No dobre, ďalší jeď. Dobre, Marko, ktorý to je? A vy budete vedieť isto. Kde? Či? Neviem, čo robí. Bereš si pohár, tak otvárať. Počkaj, ale Pini by to mal už podľa toho, jak si to otvoril. Podľa toho svaknutia, že? To bude bomba. To bude monster asi. Ešte trochu? Neviem. Počkej. Však neviem, Dobre, to tiež ovockovo sladké, to bude zase nejaký punč. To bude podľa mňa Golden. Takže Paolo, čo hovoríš? Ten zlatý. Golden? OK. Ja som presvedčený, že toto je to Rio. OK. Atyr. Dobre, zhodli ste sa na Ačko? Pavel nedával rating, neviem. Jo, Ačko môže byť. A nemeníš teda názor, pán, je to podľa teba zlatý, hej? Dobre. Trojka. Čo sa to svete na pozadí vyhaj zlatí? Aj zlatí? No, niečo je vtipné. Že si dezinfikovali ústa? Teda resetli ste si chute? Nemáme vodu. Dobre, Daj si jedno. budičku. Je tam iné, tak asi nebola. Ty máš ruku. Čau. Tu máš, kasol. To je dezinfekcia. Aha. Ale oni mali dezinfikovať to domácovke, tak nie? Jako? Ty máte vodu na dezinfekciu. Takto. Ja lebo to úplne vidím. Preto som mu to podal. To mám vodu, alebo čo to je? Áno, čistá voda. Na dezinfekciu. Ale musíš hovoriť, že je to za značku vody. Budiš. Dobre, tu máte one, ich naliatý tento, Monsters. Môžete ochutnávať. Pam pam pam. Pam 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 pam. Pam pam. To je? Pripomína mi to nitro.
ale nezdá sa mi to. No to bude podľa mňa ten Golden Pineapple, volačo. Ultra. Tak ja som úplne mimo. Možno, že ja som úplne mimo, ja neviem. Čo dávať teda? Za mňa to je ten zlatý ananás. Zapálenia. Dobre, tak toto bude asi ten zlatý. Tým mi to tam dobre preniklo. Ok, ja ešte potrebujem nejaký pír. To? Ačko? Ja dávam to. Si dával zlatý minulý. Ja viem. Ale dobre, To som sa dojebal. No niekde sme sa ostrali takzvané isto. Ty nepovedz číslo od 1 do... Koľko chceš? 9. 9. Zase tak strašne ma to neoslovilo. Pohode? Ja som si dal. Normálne prekoloktaj a vypluj za seba. Ja mám taký pocit, že sa oplujem, keď nič nevidím, ale dobrá. A teraz si to bude... Keď to ostane v ústa, to znamená ako bielý most. Počujem tu chuť. Ale chutí to ako bielý monster. Je to bielý monster. No to je dobré. Môžem poprosiť ešte trochu? Daj sem, čo to je. Je to toto. Dobre, dík. Nevidíš, že máš to na kamere. Dobre. Ani vy dneska nebudete spať. To by mohol byť asi bielý, I guess. Yes. Esko. Takže obidva dávate Akože biele je to S-tier, no. Definitívne. Hovorím, že počujem tú chuť. Dobre počúvajte, ale nebudete počuť. Ja som zvedavý, ako strašne mimo sme. Vyzeráte jak vojnoví zajaci, ktorých nutia testovať monstery. Čo ste počuli? Teraz som nepočul farbu. To je nejaká kulišárna toto. To si nedal zase ten zlatý? Či bielý, či kerry? Toto sa mi nejak nezdá. Je to cukor, ale môže to byť aj bez cukru. Máte doliate, chlapáci. No toto mi ešte nechutí. Neviem, ale my sa toto tu mali. Je to veľmi podobné. Všetko sa to zlieva, málo čistí iba. Ačko by som to nedal. Budem vychádzať z predpokladu, že som to ešte nemal, že nás to nezapaluje produkcia. A podľa mňa to je watermelon a je to Dčko. Strašne nakyslaté to je. Ak bol toto biely, tak sa asi zabijem. Čo to kurva je? Alebo... Ja tam znova zlatý. Brácho dáva zlatý. Jedenkrát sa trafil. Keď dáš všetky zlaté, je zlatý. 20 krát zlatý. Ačko. 6. Rozlievam. Ako to má farbu, čo ti jebe? Som rád, že uvidím. povedať, tak Čo počuješ, nie? Dobre. I stand corrected, toto bude watermelon. Preplatí si pusu. Toto je na stopiču ten watermelon, to čo bolo predtým netuším, no tak to je F-tier. Cčko, watermelon. Číslo 7 je tento oný. Hajzel. Šťavnatý. Hajzel. Počúvajte. Šťavnatý hajs. Toto je buď originál alebo nitrat. Toto je strašne tutti frutti funky, to ľudia si to origo, že... Pravda je, že si tam iba obrobičku dal. Má to takú farbu. Palík, máš pravdu, podľa mňa to bude ten origo. Originál a... Ečko. Máme toľko? Koľko má písmen? S až F. Tak F-ko. Po zhodnotení dávam E-tier. To je len 8. Koľko ich je? Asi 20. Čo ti jebe? To sa fakt nevyspíme. Dobre. To je veľmi voňavé. Tak povedz.
Keď nepôjde pevná z úst, tak si dám žuvák, nech ho zachytí. Toto bude ten žltý V12, či čo to je? C. Je to citrusové. Z toho vychádza, že to môže byť len dve veci, buď to bude nitro, alebo to bude ten doktor. Keďže už sme dali jedného doktora, tak ja to stavím na nitro a chutí mi, takže to je atyr. Sa cítim jak tento, jak sa volá ten taký vyzerá jak dávňak a robí ochutnávky a taste testy. Myslíš Bendra? Nie. Neznajú. Aké ovoce by si povedal, že to je? Ovocie? Fú, toto by som netrafil ani za... To bude podľa mňa tá zelená vec. A bez cukru. Myslíš ten šrekovský? Ultra Paradise sa to volá? Šrekovský? Hej, to bude podľa mňa to. Dobre. Myslím, že tam cítim kiwi s jablkom. Bčko. Bčkom súhlasím, ale čo to je, tak to ti neviem povedať. Môžem sa zdržať doma? Možno to isté dal... Možno čo Golden Pineapple. Tak to, čo povedal Píny. Štvrtýkrát. Modro, ty si strašný hajzel. Yeah, boy. Isto si nalal niečo nové? No. No, vonia to jak to predtým. Ja si myslím, že tak. Tu sa dejú kulišárne. Moja predstava je v prdeli. Môj deň je zničený a neviem. Povedz, ktorý je tvoj obľúbený monster. Obľúbený? Každý. Vypí si to ešte, máš tam trochu zeleného. Trochu zeleného, hej? Zeleného, hej? Zeleného. No počkaj, si musím ústa preplaknúť. No rovno, doprava, nie, to je monster. Rovno. Trošku doprava, rovno, ešte, tak 5 cm. Pridaj, neboj sa. Nie. Máš zaviazané oči, nie ústa. Ten pohár bol konší, ako som čakal. Strašne divné to je. To je podľa mňa to roze. Toto C-tier. Dám na Pínyho C-čko. Počkaj, ty kokos, sme sa mohli zapáliť pri tým, čo sme si mysleli, že to je nitro alebo doktor, lebo je tam aj tá limonáda. Dám na Pínyho, na rozsah. C. Toto si dáme. To je to japonská kola. Ale myslel som si najprv, že či to nie je nejaká zmiešaná budička. Citrónová. V podstate som chutná, čo? Pretty good. Japonská kola S-ko. Ja už cítim, jak mi tep stúpa. Neboj, potom to už do 8. No, čo ti to pripomína, sa to spýtam. Nech ti neovplyvňujem názor, nech sme obvinení zase z koaličného. Pripomína ten zlatý. Podľa mňa... Ja som dojebaný, no. Dobre, Paolo, povedz si, čo to je. Lebo podľa mňa je toto, to druhé závodnícke. To bude ten Ultra Hamilton bez cukrový. Hamilton. Ačko? Solidný B-tier. Keď niečo paliť pod mnou, tak to neuvidím. Haha. Zase. Už 28 minút chlastajú. To je tiež nejaké punčoidné. Hlasujem za rúžový. C? Súhlasím s C-čko, nesúhlasím s príchuťou, netuším, čo to je. To bol pineapple. A piatýkrát? To bolo strašne vtipné, že? Iba 3-krát som mu povedal a 2-krát som ho ešte hovoril. Podľa mňa to bude ultra volačo. Dobre. Podľa mňa to bude to ultra mango fiesta. Ja som zvedavý, koľko sa trafili, to bude bomba. Dúfam, že aspoň raz ty. Ale ten bier sme museli trafiť. Capuchungus Deluxe. Pripomína mi to originál. Tak v tom prípade nitro.
Paolo dáva, že vraj nitro. No podľa mňa to bude ten japonský Zero Sugar malý pičus. Bčko? F-tier. To mi nechutí, že vôbec. 15, ale už to je legálne. Čože? Legálne, kde? Čo? Už je 15 monster. Hovoríte, že máte 100% tabak? Čo tam pálite? Tak smrdí. No je to ovocné, to bude zase nejaký punč, ale nemám šajnu, že aký. Tak dáme ten tmavo, taký fialovo-ružový. Počkať, prd. B? To je podľa mňa Monarch a je to Bčko, no. Už nie je taká zima. Už finišujete, chalani. No však už ti srdce bije ako... Už iba 4 monster. Tak keď umieraš tie teplo, vieš ako? Normálne, tie zvony v chráme Matky Božej, tak to sú srdce. Pili si skúšate. Nemá to. Niektorí otcovia chodia kúpiť mlieko a niektorí točia ochutnávky, no. Si potom predstavíte náhodný kameň, keď sa umrel na monštery. Umrel pri ochutnávke monstrov. Pri 20. to už nezvládol. Limit je 19. Ak nepripravíme dieťa o oca, tak minimálne pripravíme o možnosť mať ďalšie dieťa. Absolútne netuším. Predajem to. Nie. Poďte cestou toho, čo už bolo a čo ešte nebolo. Toto je strašne vlotená kombinácia. Toto musím poznať, ale neviem, či to trafím. Ja si myslím, že to bude ten Celtic. Yes man. Daj ho do Dčka za mňa. Alebo dobre, Bčko. Fú. Ešte 4 dokopy. Je dobre počíta. Tonyho Patty, podľa mňa to je tá austrálska limonáda. Austrálska môže byť. Za mňa D-tier. C. Počkaj. Mám 18, dobre. Resetnite pachute. Budeme pokračovať v tej ceste aj napriek tomu, že naši figuranti zomrú. Áno. Nahradí ho iný figurant. Sú títo figuranti s nami v miestnosti? Môžeš. No, to bude ten Strawberry Dream volačo Ultra. Dám na Piniho, tento som ešte nemal. B ako blbec. C. Ešte 19 už skončíme, jupi. Sladké. Môj osobitý bude ten doktor. Toto im dám znova Ozzy Lemonade. Doktor. Podľa mňa to je VR46 doktor, žltý citronovo-pomerančový, preskladený bordel. Ečko. B. Číslo 20, chalani. Akože posledný. Ja si pekne, že to bude ten jablkový. Asi. Ten Benapple? My disappointment is immeasurable. And my day is ruined. Akože chutné to je celkom, za mňa Ačko. Ačko? A nechceš doliať? Nie, ďakujem. Dobre. Neuveríš, ale už mám celkom dosť. Bčko a to, čo bral Pini. Čo je? Dobre, chalani, k poslednému nemôžete čúchať, lebo to je fakt, že to budete hneď poznať. Takže nemôžeme čúchať. No nemôžeš. To keď čúchneš, tak to hneď vládne. Zapcháš si nos a vypiješ. Bolo by to až príliš jednoduché. To je Proste len to vypij a povedz nám, čo to je. Jednoduché a dojebeme to. Oj. No, tak publikum si môže dať. Ale môžeš. Ale nečúchaj, ale to vládne. Toto nepijem. Prečo? To cítim. Podľa toho zvuku nalievania to nebude monster. Ale znelo to. Toto je nejaká domácka. Dobre. A percenta? A ovocie? To bude nejaká 53. Podľa mňa to bude 52, nejaké jablko alebo niečo podobné. Včera si to mal pri Hante. Takže neidentifikovateľný alkohol z fľaše Becherovky, hej.
me to present this award with this TV legend who won his first Emmy just last week. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Deti, nepite kofeínu toľko. Není to dobré. Toto by som neodporúčal. Neodporúčam nikomu. A hlavne to svetlo, jak sa na slniečko vyliezlo, tak to je celkom šok. Dobre, no, tak teda vaša. Nie Gogoman TV. Pán Kuciak. Prosím. Pozdravuje vás pan Gogoman TV. Produkcia Marko Tanajka a ja.